Máme advent a v niektorých rodinách sa už zrejme tancuje v kuchyni a aby toto adventné obdobie bolo ešte veselšie, ešte roztancovanejšie a ešte príjemnejšie, pripravili sme pre vás zaujímavý a výnimočný projekt, a to susedský advent. Ide o projekt, na ktorom spolupracuje 6 bratislavských mestských častí a organizácia Bratislava Tourist Board a nahráva sa v Dome kultúry v Dúbravke a teraz sa Dom kultúry zmení na tančiareň. Dámy a páni, nech sa páči B-Swing, uvidíte časti choreografií dobových a vraj lektori vás naučia aj jeden z najzábavnejších swingových tancov. Ja už teda prenechávam tento priestor v Dome kultúry a toto javisko tancu. Nech sa páči, začíname. Zdravím, moje meno je Janči, som z tanečnej školy B-Swing odtiaľto z Bratislavy a zatancovali sme vám takú krátku choreografiu, ktorá bola pospájaná z rôznych starých choreografií, oldtimerských takzvané, čiže choreografií, ktoré tancovali naozaj ľudia pôvodní, ktorí swingové tance vymýšľali a tvorili a naozaj sa nimi zabávali. Predtým, než sme ale mali swingové tance, sme mali obdobiu takzvanú zlatú éru, kedy sa tancoval Charleston na uliciach, v baroch, všade a naozaj Charleston zobral celú Ameriku ako výchrica a všetci zrazu chceli tancovať Charleston a takisto by som aj ja vás teraz chcel naučiť základy tohto úžasného tanca, ktorý sa tancoval pred 100 rokmi. Nie je to vyslovene swingový tanec, je to predswingový tanec, čo znamená, že vznikol troška pred swingovým obdobím a tento tanec
vznikol vlastne v 20. rokoch. Prečo pred swingovým obdobím? Pretože swingové obdobie začalo až od rokov 30. A už teda v 20. rokoch predswingový tanec Charleston sa tancoval 1920, teda 100 rokov dozadu. Taktiež nemali jednoduché obdobie, ako nemáme ani my teraz. A rozveselovali sa týmto tancom. Takže mnohé z krokov, ktoré sa používajú, sú veľmi veselé a možno až komické. Čiže niektoré z týchto krokov by som vás veľmi rád naučil. A začneme rovno tak, že budeme potrebovať sa postaviť z gauča a takto pulzovať, swingovať, húpať sa do hudby. Poprosím aj hudbu. A ukážeme si, ja sa vám postavím takto chrbtom. Poprosím hudbu. Čiže pulzujeme na každú jednu dobu, takzvané swingujeme. A stačí na základný krok len pravá noha vpred a ľavá vzad. Vpred a vzad. Vpred, vzad. Kto ste šikovnejší, môžete pridať takéto strihanie nôžkami, kto si možno pamätáte. Super. Verím, že vám to ide perfektne v obývačke doma. Takže ja poprosím troška stiahnuť hudbu a zatiaľ vám ukážem ďalší krok. V 20. rokoch si ľudia teda chodili veľa vyhodiť z kopítka a tak si vyhodili kopítkom to slova. Čiže mali takýto základný krok a potom si šli vyhodiť z kopítka a tak vyhodili kopítkom na jednu stranu, na druhú stranu. Čiže čo my skúsime, pôjdeme vpred, vzad, druhýkrát a potom pôjdeme doprava, doľava a doprava štyrikrát. Pôjdeme na hudbu spolu. Poprosím, dajte si ju hlasnejšie a poďte. Sing, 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 sing. Everybody start to sing. La, la, whoa. Now you're singing with a swing. Super, skúsime ešte raz. A teraz sa otočíme počas toho, čo pôjdeme. Štyrikrát. Pekne. Sing, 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 sing. Everybody start to sing. La, la, whoa. Now you're singing with a swing. Super, ďakujem pekne. Sing, sing, sing. Na hudbe. A hrá nám Fast Jazz Band. Spieva skvelý Matúš Uhliarik. A pieseň sa volá Sing, Sing, Sing. Ďalší krok, ktorý si vyskúšame, je taký veľmi vtipný a napodobňuje, dopočul som sa, že napodobňuje buď vrtuľník, alebo napodobňuje chvost kravy, keď sa oháňa kvôli muchám. Vyzerá takto. Prípadne aj s rukami. Ukážem z druhej strany. Čiže pôjdeme, začneme pravou nohou a pôjdeme len takto. Krúžok, pošleme nohu dozadu, ona sa nám vráti. Čiže jeden, druhý, tretí. Krok, druhou nohou. Krok, ešte raz. A došlapneme a spravíme si druhý veľmi zábavný krok. A ten sa volá Mess Around, ktorý napodobňuje smejúceho sa Mickey Mouse a vyzerá nasledovne. Môžete si predstaviť krásny, no alebo neviem, či až tak krásny, ale rozhodne veľký úsmev, ktorý doprevádza túto figuru vždy. Čiže Mess Around, alebo smejúci sa Mickey Mouse. Tak, skúsime si to spolu. Budeme točiť pravá noha, ľavá noha, znova pravá a potom smejúci sa Mickey Mouse. Poprosím hudbu k tomu. Ja sa vám otočím opäť chrbtom, aby sa lepšie skúšalo so mnou. Pripravte sa. 5, 6, 7 a 1, 2, 3, krok. 1, 2, 3, krok. A mess around. Smejúci sa Mickey Mouse. Ešte raz. Super. Skúsime si to aj jedno, aj druhé spolu, čo znamená, že základný krok vpred, vzad, vpravo, vľavo, vpravo a točíme sa popri tom. A potom pôjdeme. Kravský chvost, doháňame sa. Pravá, ľavá, pravá.
a smejúci sa Mickey Mouse. Poďme na hudu. 5, 6, 7 a... A doprava, doľava, doprava a točíme. Točíme nohou. Raz, dva, tri a... Druhá. Pripravíme smejúci sa Mickey Mouse. Lulu's back in town. A ešte raz. All my pets, all my Harlem Gorgets, Mr. Otis regrets. A točíme. Jeden, druhý, tretí, krok. I'm coming home until the fall and then I might not get back home at all. Mickey Mouse. Super. Opäť nám hrá Fat Jazz Band. Pieseň sa volá Lulu's back in town. A ja vám ukážem ďalší krok, poprosím hudbu, stlmiť teda. A na ďalší krok, na chvíľu budem musieť aj položiť mikrofón. Tento krok pochádza z čias ešte pred Charlestonu, teda z tancov, ktoré ovplyvnili Charleston. A volal sa ten tanec Black Bottom. Tancovali ho černosi, alebo zväčša začínali ho tancovať černosi, aby som bol korektnejší. Tento tanec sa vyznačoval veľmi veľa takým plieskaním na miesta, kam by iní plieskať nemali. Čiže ukážem krok Black Bottom. Čiže to máme takú rozcvičku. Pôjdeme dole jedna ruka, druhá a naspäť veľkým oblúkom jedna a druhá. Na zadok. Zozadu to ukazovať nebudem tentokrát, ale ukážem vám z boku. Pred, vpred a na zadok vystriem sa naspäť. Samozrejme, ak na zem nedočiahnete, je to úplne v pohode, nemusíte sa kvôli tomu roztrhať. Čiže pôjdeme takto jedenkrát, druhý a potom pôjdeme druhý krok, ktorý je tiež z takéhoto obdobia a tiež sa vyznačuje práve plieskaním na zadok a volá sa Spanked Baby. Ukážem. Čiže bežíme po miestnosti a pritom sa plieskame po zadku. Takže pôjdeme jedenkrát, druhýkrát, jeden, druhý, tretí, štvrtý a zostáva nám taká posledná figura. Väčšinou sa snažíme nakoniec choreografie tak poza, aby to vyzeralo. Čiže spravíme figuru, ktorá sa volá Scarecrow, alebo strašiak na poli a vyzerá tak, že naberieme, spravíme slide a zostaneme vysieť ako strašiak na poli. Takže, máme, naberiem, potiahnem, strašiak. Ukážem spolu, máme jednu, druhú, raz, dva, tri a štyri. Naberem, potiahnem a zostanem vysieť. Samozrejme, toto je pôvodná verzia, alebo jedna z pôvodných verzií tejto figúry. Môžete ale samozrejme tam dať pozu, akú len chcete. Čiže predstavivosti sa medze nekladú. Dobre, pôjdeme na hudbu a skúsime rovno všetko spolu už. Máme na začiatku základný krok vpred a vzad. Potom ideme doprava, doľava a doprava. Otočíme ocelu. Ďalej máme točiaci sa krávsky chvost. Jedna noha, druhá noha, alebo teda cartwheel, aby sme boli presnejší. A potom smejúci sa Mickey Mouse. A nakoniec Black Bottom. Spank the baby. A Scarecrow. Čiže poprosím hudbu. A zatancujeme si spolu. Opäť Fat Jazz Band. Every star above knows the one I love. Vpravo a vľavo. A točíme. A len jedna noha. Druhá. Ešte raz vpravo a smejúci sa Mickey Mouse. Black Bottom. No one else it seems ever shares my dream. Spank the baby. I don't know what I do. Vysím ako strašiak. Super, ďakujem vám krásne. Dúfam, že ste si dobre doma zatancovali. My sme tanečná škola B-Swing, alebo videli ste predtým tanečná škola B-Swing tu z Bratislavy. Dúfame, že sme vám takto spríjemnili deň. Prajeme vám krásny advent, krásne Vianoce. Ďakujeme pekne.
Mm-hmm.